Prajem vám pekný deň zo štúdia regionálnej televízie Prievidza. Začína sa naša spravodajská relácia. Národná zoo do odvolania zatvorená, plaváreň pred kolaudáciou, po ľade sa ide ťažko, bude v ňom múzeum i galéria. Národná zoologická záhrada Bojnice je prvýkrát vo svojej 65-ročnej histórii pre verejnosť zatvorená. Tento stav potrvá ešte niekoľko týždňov. Dôvodom je výskyt vtáčej chrípky. Nariadenie o zatvorení Národnej zoologickej záhrady prišlo v piatok 24. januára na základe predbežného laboratórneho vyšetrenia uhynutej kačice. To, že ide o vtáčiu chrípku, sa definitívne potvrdilo na druhý deň. Do pondelka 27. januára sa počet uhynutých vtákov zvýšil na 11. V pondelok zároveň bola vykonané utratenie 41 kusov tam bolo, z ktorých boli 4 poslané na vyšetrenie a tie nám prišli pozitívne na vtáčiu chrípku. To boli zvieratá, ktoré už prejavovali nejaké príznaky ochorenia a vzhľadom na to, že pochádzali zo sekcií, z ktorých sa vyskytli vtáci, ktorí boli pozitívni, tak sme nariadili utratenie týchto zvierat. Toto ochorenie postihlo vodné druhy vtákov, teda vodnú hydinu, a našťastie nepostihlo dravé vtáky alebo bežce, ktoré sú u verejnosti veľmi teda obľúbené aj z toho návštevníckého pohľadu, ale aj z toho vlastne z nejakého pohľadu tej spoločenskej hodnoty. Regionálna veterinárna a potravinová správa v Prievidzi nariadila ihneď prísne opatrenia. Nie je tam povolený vstup žiadnych tam nezamestnaných osôb, takisto tam nechodia žiadne autá. Všetky, či sa týka krmiva alebo zásobovania, všetko ide len pri bránu. Tam sa to preloží na autá zoologickej záhrady a vlastne oni si to už sami rozvezú. Zvieratá, ktoré sú chované u nás v ľudskej opatere, tak sme odizolovali od tých voľne žijúcich druhov, aby k ním nemali vlastne prístup, tie divožijúce vtáky, a taktiež sme ustajnili niektoré vzácne zvieratá. Presieťovali sme vodné plochy, a to práve z tohto dôvodu, aby sa k tomu vtáctvu, ktoré my chováme, nedostali voľne žijúce druhy, ktoré by mohli byť vlastne nakazené týmto vírusom. Nariadené opatrenia sa týkajú aj pracovníkov zoo. Vstupovať do ubikácií zvierat môžu iba cez dezinfekčné brody v nepriedušných overaloch, ktoré si po výstupe zo zariadenia vyzlečú a zlikvidujú. Pozastavené sú stavebné práce na novom pavilóne slonov, čím sa zrejme výstavba o dobu zatvorenia zoo predloží. Samozrejme, že sme si nesmeli vzať na zodpovednosť nejaké prípadné ohrozenia zdravia tých zamestnancov alebo pracovníkov. Z toho dôvodu sme pozastavili nielen stavebnú činnosť, ale aj všetky akcie a podujatia, ktoré sa vo februári a v najbližších dňoch teda mali v zoologickej záhrade konať, či sú to už zookrúžky, zooškola, zoolampa alebo Medzinárodný deň zebier či Svetový deň mokradí. Regionálna veterinárna a potravinová správa nariadila opatrenia aj pre chovateľov hydiny a vtáctva v okolí Bojnickej zoo. Vzhľadom na to, že je to aviárna influenza, tak sú tam ustanovené dve pásma, a to je ochranné pásmo, ktoré je 3 km, a potom ešte pásmo dohľadu, ktoré je 10 km. Dotknuté obce dostali od veterinárnej správy vyrozumenia, aké opatrenia majú vykonávať, čo je zakázané a čo povolené. Veľkochovy hydiny sa v okolí záhrady nenachádzajú. Národná zoo bude podľa zákona zatvorená 30 dní od posledného potvrdenia vírusu. Vírus je voľne šíriteľný aj vzduchom, takže tie cesty môžu byť rôzne a nedá sa to nejako 100% zabezpečiť, hermeticky uzavrieť, ale tie opatrenia teda robíme, aby sa to nerozšírilo. A môžem povedať, že situáciu máme pod kontrolou, že sme prijali všetky opatrenia a k celej situácii pristupujeme maximálne zodpovedne a profesionálne. No, naďalej monitorujeme situáciu v zoologickej záhrade. Denne nám posielajú, čo sa v tej zoologickej záhrade vlastne deje, či tam nebol napríklad nejaký úhyn, alebo aká je zdravotná situácia tých zvierat. Presne deň pred Vianocami roku 2017 si mohli Handlovčania posledný krát zaplávať v mestskej krytej plavárni. Viac ako 2 roky trval proces jej obnovy. Od otvorenia novej modernej plavárne nás podľa koncesionára delí už iba mesiac.
Keď na facebookovom profile Handlovskej plavárne zverejnili informáciu, že plaváreň otvoria pre verejnosť 29. februára a že v tento deň je vstup zadarmo, mnohí z nás to brali ako žart. Až po nahliadnutí do kalendára a zistení, že rok 2020 je priestupný a dátum 29. február reálny, skrsla v nás iskrička nádeje. Na 19. februára máme schválenú kolaudáciu priestorov. V marci by sme to chceli otvoriť 1. marca pre verejnosť. Momentálne sa riešia detaily, nedorobky, malé mini reklamácie. Sobotu, nedelu plánujeme robiť veľkú upratovaciu párty tunáka, aby sme to dočistili. Budúci týždeň, pondelok, sa začne vyvárať spodný bazén, ktorý plánujú do 5 dní vyváriť a začne sa napúšťať celé kúpalisko. Relaxačný a detský bazén sú už pripravené na napúšťanie vody. Po osadení plaveckého bazéna spustia všetky do skúšobnej prevádzky, ktorá bude trvať približne 10 dní. Pre návštevníkov sú už pripravené šatne so skrinkami. Je tu 203 skriniek. Skrinky sú postavené na rodinné skrinky pre deti a potom sú štandardné pre malé, pre plavcov. Zhruba polovica, polovica je to. Prezliekacie skrinky sú väčšieho rozmeru, ako bývajú štandardne. Robili sme to na moju veľkosť. Zrekonštruovaná plaváreň má už aj svojich zamestnancov. Zamestnancov to bude 13, všetko to budú ľudia z Handlovej. Riaditeľa sme vymenili z pani Kapustovej na pána Blaha, ktorý je športovec. Poznáme ho, pracuje pre nás už niekoľko rokov, sa dá povedať, a je Handlovčan. To, čo všetkých obyvateľov Banického mesta zaujíma si najviac, je cenník. Nebudeme riešiť, či je to Handlovčan alebo Bystričan. To je prvá vec. Vstupné bude 5 eur. Budú permanentky, ktoré budú časovo obmedzené, budú výhodné na plávanie. Športovým klubom prenajmeme dráhy za 25 eur na hodinu. Určite budú zľavy pre deti, budú lacnejšie lístky. Plánujeme to rozdeliť od 0 do 6, od 6 do 15, od 15 do 18. Určite nebudú zatepa, nebudú žiadne zľavy, nebudú darcovia krvi, nebude nikto. Je to súkromná plaváre, nie sme dotovaní mestom, čiže nemôžeme dávať zvýhodnené ceny preto, lebo tú ekonomiku musí niekto zaplatiť. To není, že ideme do straty, aby sme toto riešili. V cene lístka bude parná sauna. K dispozícii budú mať návštevníci aj mokrý bar s občerstvením. V pláne je vybudovať na poschodí saunový svet. S tým, že tam bude aj lekár, fyzio, maséri a asi 5 alebo 6 druhov saun tam bude. O návštevnosť plavárne sa realizátor rekonštrukcie nebojí. Sú dráhy, ktoré prenajímame športovým klubom a iným organizáciám a firmám, ktoré si už teraz objednali. Môžeme povedať, že sa tešíme účasti záujmu na tejto plavárne, lebo dá sa povedať, že my sme úplne vypredaní. Čo sa tohto týka, majú záujemcovia aj z Prievidze senka chodiť, zo Žiaru firmy, z Banskej Bystrici, armáda Slovenskej republiky tu bude plávať, športovci. Riešime veľa pretekov s plaveckou federáciou. Tešíme sa, momentálne táto plaváreň je najmodernejšia plaváreň na Slovensku. Kapacita plavárne je 100 ľudí. Aká je práve naplnenosť a či sa vám oplatí prísť, si budete môcť overiť prostredníctvom online vysielania na internete. Priebežne pokračujú aj s prácami na letnom kúpalisku. Vonku sme na tom tak, že na 80% máme postavené budovy, je zakopaná technológia, je všetko vyriešené, je potiahnutá elektrika, voda. Čakáme, kým to rapidne odmrzne, aby sme mohli urobiť betónový skelet pre osadenie bazénov a bazény sú vyrobené. Spojovací chodník medzi sídliskami Kopanice a Necpaly v Prievidzi je v zimných mesiacoch na jednom úseku pokrytý vrstvou ľadu. Podľa ľudí, ktorí tadiaľ pravidelne prechádzajú, je tento stav dlhodobý. Na zľadovatený úsek na chodníku, ktorý ľudia radšej obchádzajú po trávnatom poraste, upozornil obyvateľ na odkaze pre starostu. Rád by som upozornil na priesak spodnej vody pod pizzeriou Stefany, ktorá následne preteká cez chodník a v zimnom období vytvára nebezpečenstvo úrazu pošmyknutím sa. Možno by bola vhodná drenáž a priepust po podchodník na jeho spodnú stranu. Sieť verejného vodovodu a vôbec prevádzka alebo dodávka pitnej vody nie je v kompetencii samosprávy, ale v kompetencii vodárenskej spoločnosti, s ktorou aj komunikujeme pri týchto poruchách. Vodovod v správe Stredoslovenskej vodárenskej prevádzkovej spoločnosti Závod Prievidza sa nachádza vo vzdialenosti približne 300 metrov od uvedenej lokality.
Vzhľadom k tomu, že v nedávnom období bola na vodovode zistená a opravovaná porucha s únikom vody do okolia, v spolupráci s mestom Prievidza je vykonávaný monitoring danej lokality. Priama súvislosť vytekania vody s prevádzkovou spoločnosťou Stredoslovenskej vodárenskej prevádzkovej spoločnosti preukázaná nebola. Čo môžeme my urobiť, je len znížiť ten zladovateľný povrch komunikácie. Schodnosť chodníka zabezpečujú technické služby pravidelným posypom. Udržiava sa, áno, ale dá sa povedať, že ak tá voda vyteka, tak stále, hej, tak to je problematické. Medzi pamiatky starej prievidzkej architektúry patrí i Meštianský dom na námestí Slobody v Prievidzi. V priebehu posledných 2 rokov prešiel rozsiahlou rekonštrukciou. Prízemie bude využívané na komerčné, ostatné podlažia na kultúrno-spoločenské účely. Od začiatku rekonštrukcie prievidzka radnica avizovala, že by priestory Meštianského domu mali slúžiť hlavne na kultúrno-spoločenské účely. To je aj dôvod, prečo o dotáciu na vybavenie tejto nehnuteľnosti žiada od úradu podpredsedu vlády formou projektu Buďme hrdí na svoje mesto. Účelom tohto projektu je získanie investície na zriadenie a vybavenie Meštianského domu, ktorom teda chceme zriadiť múzeum a galériu Jindřicha Vysočana. Chceme teda nakúpiť nábytok, ozvučenie, osvetlenie, počítačovú techniku. Rozpočtovaná suma projektu je 75 600 €. Od úradu podpredsedu vlády mesto bude žiadať 50 000 €. Spolufinancovanie, ktoré poslanci schválili na januárovom zastupiteľstve, je 25 000 €. Či projekt úspel, bude známe do 2 až 3 mesiacov. Mestské múzeum a galéria Jindřicha Vysočana by mali byť v nadzemných podlažiach budovy. Súčasná situácia je asi taká, že v podstate všetky prízemné priestory, ktoré už máme obsadené, respektíve zazmluvnené, s tým, že tí zmluvní partneri, ktorí budú nájomcami v týchto priestoroch, tak sa zariadujú, prebiehajú nejaké také prípravné práce, takisto aj nejaké také, nazvime to, že schvaľovacie konanie s pamiatkovým úradom, ktorí sa vyjadrujú k interiérom, aby to teda zodpovedalo aj tomu charakternému určeniu tejto historickej budovy. Ak dôjde k zriadeniu múzea a galérie, bude Meštianský dom plne obsadený. Ešte počas rekonštrukcie sa uvažovalo, že by v tejto budove mohla sídliť aj expozícia Hornonitrianského múzea. K dohode s jeho zriadovateľom, teda Trenčianským samosprávnym krajom, však nedošlo. Žiaľ, v tomto nedošlo k zhode. Táto ponuka zo strany Trenčianskeho samosprávneho kraja prijatá nebola. No a preto mesto pristúpilo k ďalšej alternatíve, aby teda pokračovalo v duchu tohoto využitia ako kultúrno-spoločenské priestory. Rekonštrukcia Meštianského domu začala v maji 2018. Mesto do nej investovalo viac ako 1,4 milióna eur z vlastných zdrojov. Požiadavkou pamiatkárov bolo, aby zostali zachované obrysy budovy a vrátila sa jej pôvodná podoba. Chcú vytvoriť skanzen, pomáhať aj baviť sa, 13. handlovský šachták, šanca na žihadielko, darčeky pre hokejovú mládež. Koncom uplynulého týždňa hostila handlová zástupcov všetkých baníckych spolkov a cechov na Slovensku. Okrem iného sa rozprávali aj o zachovávaní baníckych tradícií a historických artefaktov baníckej činnosti v jednotlivých regiónoch. Tradičná rada Združenia baníckych spolkov a cechov na Slovensku bola v piatok 24. januára v Handlovskom podnikateľskom inkubátore. A sme radi, že za podpory mesta a pani primátorky práve tu v Handlovej, z toho dôvodu, že o 17. hodine je šachták, prvý šachták v tomto roku. Rada Združenia je vlastne takým druhým najvyšším orgánom pracovným po valnom zhromažení v priebehu roka. Čiže je to príprava volieb, lebo my máme 4-ročné volebné obdobie a hlavné úlohy na rok 2020. Budeme prerokovávať hlavne teda stretnutie banských miest a obcí Slovenska, ktoré sa bude organizovať tohto roku v júni v meste Prešov. Aj v čase, keď sa banícke regióny pasujú s útlmom baníctva, majú banícke spolky a cechy svoje poslanie. Čo nás veľmi teší, vznikajú občianske združenia aj v takých lokalitách, napríklad ako Magúrka, alebo u nás vedľa Banskej Štiavnice, Štiavnickej bane. A práve dnes budeme prijímať aj 4 nové občianske združenia do nášho Združenia banických spolkov a cechov Slovenska, ktorých je teraz 36. Takže a v týchto združeniach sú aj mladí ľudia, ktorí sa zaujímajú o
toto montánne dedičstvo, všetko, čo je zaujímavé okolo baníctva, okolo tej histórie. Takže je to taká naša iskrička nádeje, že teda je tu nejaká taká generácia, ktorí aj keď neboli v bani, nemali tú možnosť, nemali už kde robiť, ale oslovuje ich to, čo zostalo po baníctve, že chcú rozvíjať tie tradície a banskotechnické, zachovávať banskotechnické pamiatky na Slovensku. S ohľadom na to baníctvo, tá naša perspektíva nie je bohujaká. Aspoň ja si tak myslím, vzhľadom na to, že vlastne členskú základňu u nás tvoria bývalí baníci a keďže to baníctvo nejak postupne je utlmované, tak asi aj tá činnosť, pokiaľ nejakým spôsobom neoslovíme mladú generáciu, ale viete, prečo by mladá generácia mala mať pozitívny vzťah k baníctvu, keď ho vlastne sama nezažíva, nezažila ani nebude zažívať, takže je to také, aké to je. Pokiaľ sme, tak spolky budú a keď nebudeme, neviem, čo sa stane. K tomu, aby sa na baníctvo na Hornej Nitre nezabudlo ani po transformácii regiónu, chce prispieť aj Handlovský banícky spolok. Využívame tú možnosť na stretnutie a oboznámenia sa tých ostatných spolkov s našim zámerom vytvoriť Banský skanzen Hanovej. Máme predstavu takú, že by to mohlo byť východná šachta a čas aj pôvodný starý základný stav, materský závod Handlova. Nejaké fotky sme spravili z toho, že by to asi mohlo byť, lebo tieto spolky viac menej nevedia, kde, v akom prostredí by ten skanzen mohol byť. A Handlova si zaslúži. Ukončí sa ťažba uhlia a pre tie ostatné generácie by bolo hodné tu niečo nechať a povedať, že toto chceme pre tých ľudí zachovať a toto je taká sná vízia, ilúzia zatiaľ, lebo nič viacej nemáme. V Handlovej je síce banícke múzeum, ale skanzen v pozemí je o reálnej atmosfére zrazenia uhlia. O plánoch vytvoriť v Handlovej banícky skanzen už zástupcovia spolku hovorili aj s vedením hornonitrianskych baní a s vedením mesta, ktorý podľa slov predsedu spolku nenamietali. Centrum voľného času Handlová pripravilo pre deti a mládež dve nové zaujímavé akcie. Jednou chce pomôcť tým, ktorí to potrebujú a druhá je na zábavu. V klube pre mladých, ktorý nedávno otvoril Handlovský detský a mládežnícky parlament, sa členovia Dampu a deti z Centra voľného času v týchto dňoch naplno pripravujú na najbližšie podujatia. V najbližšej dobe plánujeme pochod. Nazvali sme si ho Pochod nádeje a je to vlastne ako keby taký symbolický pochod, ktorý organizujeme pri príležitosti Dňa proti rakovine a chceme tak vyjadriť takú spolupatričnosť a tak symbolicky zapaliť svietielka nádeje za ľudí, ktorí trpia takýmto ochorením. Pochod nádeje sa začne v útorok 4. februára o 4. hodine popoludní. Ak sa chcete pridať, doneste si so sebou aj lampáš alebo svetielko. Rozsvietime tam tie lampášiky a celým mestom vlastne budeme kráčať spoločne až po vlastne Mostnú ulicu. Budeme veľmi radi, keď príde čo najviac ľudí, aby sme tak cítili tú atmosféru, že proste vieme si pomáhať a vieme aj takéto niečo. Takto sa spojiť pre dobrú vec. Súčasťou pochodu je aj zbierka športového oblečenia a drobnej elektroniky pre tínedžerov s rakovinou. Doniesť môžete napríklad slúchadlá, powerbanky a všetko, čo dnes mladých teší a vyplňa im čas. Centrum voľného času spolupracuje v tomto smere s neziskovou organizáciou Deťom s rakovinou. Čo to má deti a mladých ľudí naučiť? Vážiť si hlavne, že sú zdraví, že majú zdravých blízkych a chápať, že to tak nemusí byť stále a aby dokázali tak súcitiť s tými ľuďmi, ktorí trpia nejakým takýmto ochorením. Aj u nás v rodine sa stala vec, ktorá súvisí vlastne s týmto pochodom, takže určite áno a viem, že je to pre nich ťažké, ale keď sa spoja s rodinami a so všetkým, tak to dokážu prekonať. Treba robiť viac takých akcií, aby sa zapojilo čo najviac ľudí a aby sme šírili takú tú dobrú energiu medzi ľuďmi. Druhé podujatie, na ktoré centrum pozýva handlovské deti a mládež, je viac o zábave, nie však o hociakej. Pre mňa bolo veľkým prekvapením, že vlastne mladí ľudia mali záujem o ples ako taký, pretože pôvodne to bolo myslené skôr ako party, ale sami dampáci prišli s tým, že chcú sa pekne vyobliekať, chcú sa tak nastajlovať a že chcú to teda poňať skutočne tak na vyššej úrovni a spraviť z toho ples. Ideš na ples? Áno. Čo všetko musíš si zabezpečiť? Tak podľa mňa šaty, určite aj topánky, účes, make-up a aj bižutéria.
Tešíš sa na ples? Strašne, je to môj prvý ples. The Ples bude v sobotu 8. februára od 5. hodiny popoludní v Dome kultúry. Spodná veková hranica je 12 rokov a za lístok neplatíte. Pripravené bude aj malé občerstvenie, DJ Tombola a kultúrny program. Presne tak, ako sa patrí na naozajstný ples. Začiatok roka v Handlovej vždy patrí Baníkom a ich Šachtágu. Ten tohtoročný bol už 13. Šachták je banícka slávnosť prijímania nových členov do baníckych spolkov. Do toho Handlovského v piatok 24. januára pribudli dvaja noví. Medzi nás dneska budú prijímaní do spolku dvaja súčasní činiteľa na Baní, inžinier Tomášik Juraj a Janči Svetlianský. Ten pracuje tu na Bani Handlová, inžinier Tomášik na OTPV v orientiarských Baní. Ešte tí, ktorí sú činní, ktorí sú ešte pritom. Akí sú to chlapi? No dobrý, musia byť dobrý, keď idú medzi nás. My len dobrých bereme. No, dosť dlho ma lámali moji kamaráti a kolegovia. A potom trošku manželka k tomu prispela, aby som sa začlenil do toho spolku. Vyplnila som mu ja osobne prihlášku, prišiel kamarát, ten tú prihlášku pred ním podpísal a proste takto sa tu dostalo. A má on baňu rád? Má. Strávil tam vlastne celý život. Už je vlastne dôchodca, ale ešte stále pracuje. Takže myslíš si, že mu bude fajn, keď zostane v kontakte s tými ľuďmi, s ktorými prežil teda kus života? Jednoznačne určite áno. Janko Svetliansky prišiel na banícke učilište v roku 1979. Odvtedy je Bani verný. Čo ťa naučili pre život? No, doslova všetko. Ja nemôžem. Nelutujem ani jedného dňa, ani okamžiu som sa stal baníkom. Dosiahol som aj prvého predáka, ako som bol, takže ja som spokojný a môžem len poďakovať HBP, že mi to takto poskytlo. Taká bola doba, tak proste ja som spokojný. Juraj Tomášik je absolventom strednej aj vysokej školy baníckej. K tejto profesii ho priviedla láska ku kamienkom. Ja som už na ZDŠ-ke prakticky reprezentoval školu v mineralógii, poznávaní minerálov. Som si to tedy ani neuvedomil, že je to tak. Naišiel som na tú priemyslovku najprv strojárnsku, keď som sa nedostal, tak prakticky tá alternatíva, potom to, čo bolo voľné, tak som sa dostal na baníctvo. No ale mi to ostalo a môžem povedať, že ma to baví. Mineralógia, takisto história Banícka. A keď sa dá, tak ja idem po tých banických veciach a trošku sa s nimi zoznamujem. Juraj si pri tejto príležitosti zaspomínal aj na ľudí, ktorí jeho banícku profesiu pozitívne ovplyvnili. Som mal ozaj šťastie na vedúcich. Môžem to povedať, že som mal ozaj šťastie. Či to bol, keď som nastúpil Tibor Nemec, potom Parák, potom tí vyšší Mikulec a tí ďalší Škrek ako prevádzkový, kde som ako mal od koho čerpať aj nebohý revírnik Mirovičík, čo bola asi ako super škola, keď som do jeho smeny aj nastúpil. Čiže môžem povedať, že z tohto pohľadu som mal šťastie, aby som sa mal od koho naučiť. Hoci má Šachták svoje korene medzi študentmi slávnej Banskoštiavnickej Banskej akadémie, nejde o žiadnu akademickú ceremóniu, skôr o humor a recesiu. Budeme krstiť tzv. Arvajovou metódou. Už im to môžem zapáliť? Zapálim to. Poťahujte veľmi jemne, máme tu poplašné zariadenie, dosť. Na rade Združenia baníckych spolkov Slovenska sa ich v ten istý deň v Handlovej zišlo 36. Na Šachtágu zostalo 6 z nich. Tí, ktorí všetci sem prídu, nemáme priestor. Z 93 miest a obcí Slovenska, ktoré sa zapojili do súťaže o nové ihrisko, sú Bojnice zatiaľ na 22. mieste. Žiadielko získa prvých 10 miest najvyšším počtom hlasov. Do konca súťaže zostáva ešte jeden mesiac. Od 13. januára 2020 hlasujú slovenské mestá v súťaži o 10 posledných ihrísk, ktoré v tomto roku postaví obchodný reťazec Lidl. Do poslednej súťaže o žihadielko sa zaregistrovalo aj kúpeľné mesto Bojnice. A za to sme sa zapojili, že my by sme tiež chceli mať také pekné ihrisko. A deti pribúda, tak prečo naše deti by nemohli mať?
Napriek tomu, že Bojnice majú iba približne 5000 obyvateľov, od spustenia hlasovania sa im darí oproti väčším mestám celkom dobre. Chcel by som sa poďakovať, ktorí hlasovali a dnešnému dňu sme na 22. mieste. Do rána v piatok 31. januára, kedy sme nakrúcali tento rozhovor, zahlasovalo za Bojnice 31 313 ľudí. Komárno, ktoré je na 10. mieste, má viac ako 114 000 hlasov. Bojničania sa však nevzdávajú. Je to posledná šanca získať žiadielko a ja by som chcel poprosiť obyvateľov Bojníc, aby sa zmobilizovali. Bojnice navštevujú počas roka z celého Slovenska a chcel by som vás, obyvateľov Slovenska, poprosiť, keby ste hlasovali za Bojnice. Možná, že aj vaše vnúci, deti využijú to ihrisko. Hlasovať môžete do konca februára 2020. Ak si okrem zahlasovania zahráte aj hru, môžete mestu pripísať 2 body denne. Bojnická samospráva je v prípade výhry pripravená na stavebné úpravy pozemku, na ktorom by ihrisko pre deti od 2 do 12 rokov s rozlohou 16x20 metrov mohlo stáť. Zástupcovia Slovenského zväzu ľadového hokeja, funkcionári a tréneri prievidského mládežníckeho hokeja a zástupcovia mesta Prievidza odovzdali v piatok 24. januára oficiálne do užívania dve nové športoviská. Projekt hokejového zväzu Budovať hokejové strelnice na Slovensku sa v Prievidzi stal realitou. Hokejový zväz toto takýmto spôsobom podporil strelnicami a ďalšími pomôckami veľa zimných štadiónov. Sme radi, že tu je to v takomto prevedení a že naozaj to je aj pridaná hodnota, lebo tento umelý ľad k tomu je naozaj niečo zaujímavé. Od malička deti drillujú korčulovanie, prácu s pukom, potom už prichádza do toho aj nejaký nácvik hry samotnej. A tá streľba ako keby bola v podstate nejakým spôsobom podceňovaná, alebo teda ten konečný efekt, však vystrelí ten hráč. No a to práve, to všetko má tá veľká snaha má prísť na to, aby vystrelil, ale presne tam, kde chce. No a my tuto zistujeme, že strieľame síce, ale nie tam, kde chceme. Keď sme sem dostali pred týždňom prvýkrát, už riadny regulárny tréning sme robili a pozeral sa tréner na svojich zverencov, ktorý už trénuje 6-7 rokov, tak po pol hodine povedal, že a môžeme sa začať učiť strieľať. To znamená, že odhalili sme veľkú slabinu, čomu sa tešíme, pretože ju môžeme napraviť. Hokejová strelnica je obdĺžnik s dĺžkou 27 metrov, šírkou 4 metre, tvorený štvorcami syntetického samomazného ľadu. Najväčšou výzvou pri budovaní strelnice bolo vytvoriť maximálne rovný podklad. Podľa výrobcu by mal mať životnosť 10 rokov a on je obojstranný, takže po 10 rokoch by sme to teoreticky, keď všetko dobre pôjde, mali obrátiť a znovu by to malo vydržať 10 rokov. Na streleckých plachtách z odolného materiálu sú okrem brankára aj akési terče, kam treba trafiť a hneď deti vedia, ako na tom sú a to ich baví. Na strelnici sa však dajú robiť aj riadne nájazdy na skutočného brankára. Piatok sa strihala na prievidskom zimáku ešte jedna páska. Výzvu Raiffeisen banky, gesto pre budúcich hokejových majstrov, podporenú Miroslavom Šatanom, sa podarilo realizovať. My sme si prihlásili ten projekt posilovne, získali sme najviac hlasov, tak Raiffeisen banka nám v podstate zasponzorovala sumu 5000. Firma, ktorá sa zaoberá týmito zariadeniami, nám zrepasovala tie, ktoré sa zrepasovať dali. A dodali nám nové a v podstate sponzorsky nám tiež do tohto vybavenia prispeli tiež, by som povedal, dosť značnou sumu. Táto druhá novinka je pre deti menej zábavná, ale bez dobrej kondičky to jednoducho nejde. To je na dnes zo správ všetko. Vo vysielaní pokračujeme reláciou Reportáž. Dovidenia.